Let's get back into the real world. Poďme späť do ozajstného sveta. Teraz na Vianoce som dostal jeden krásny e-mail. Na to tu prečítam. Píše môj Vaskujen. Zdravím, aj keď sa nepoznáme, osobne mám potrebu ti poďakovať a neviem síce, ako mám vyjadriť, čo v podstate tvoje videá znamenajú nielen mne, ale aj pre spoločnosť. Ale som rád, že existujú takíto ľudia ako ty, pretože sa s nimi stotožňujem. Radšej byť neobľúbený, ale real. Jebať tú bandu skurvencov vyjebaných, čo nemajú ani kuráž pozrieť do očí. Sú Vianoce, takže dúfam, že je to dostatočné vianočný pozdrav. Ja tie skurvené sviatky trávim tento rok o samote v zahraničí. Kolegovci ma nepozvali na ich večer, chvála Bohu, aspoň som si nemusel hľadať výhovorky. Takže keď sa Európa prebudí, počítaj so mnou. Obnovíme Československo, vrátime všetko späť a dáme týchto hajzlov dole. PS, pozdrav a Daňa. Tvoj Vasky Jungen, fucking Christmas for everyone. Yes. A ja sa pripojím. Jak v Amerike hovoríme. Merry Christmas and fuck you too. No. Takže toto mi pripomenulo moje americké Vianoce. Takto sme si blahoželali. Takto v Amerike si blahoprajeme Vianoce. Merry Christmas and fuck you too. No dobre, toto je tak, ale pozrieme sem ďalej. To ešte teraz pred Vianocami, to bolo v 20.11. 20. novembra. Pozrieť, čo sa tuto deje. Pozrieť, čo sa deje v tomto fašistickom vyjebanom režime. V tomto pojebanom, skurvenom fašistickom režime. Si prečítajte. Ideme to čítať spolu. Babička Jana prišla o manžela 73, potom o domov. Z rakovinou čaká na smrť. Mala by prežívať krásnu jeseň života. Teší sa znúčat a piec voňavé koláče. Ona však sedí v lese, obklopená kartónmi z krabice a v očiach má smútok i žial. Obrovské slzy stekajú po líciach a bezmocnosť ju zviera. Z každej strany. Jana 70 prišiel svojho manžela Františka len pred pár týždňami. Nešťastná udalosť zariadila, že v čase, keď nebola Jana doma, s manželom zhorel dom. František však už pred plameňmi nevedel uniknúť. Ovtedy je Jana na ulici a v mraze a čaká na svoju smrť. Dám vám potom link na toto k dole tu do popisu. Si to môžete potom prečítať celé.
Strašný príbeh, babičky Jany zviera srdce každému. Môj manžel zhorel a ja neviem kam mám ísť, hovorí s plačom starenka. Je mi strašná zima, keby som mala teplejšie oblečenie, bolo by im lepšie. Dodáva, utiera si slzy. Jana je v lesíku pri hlavnej ceste za obchodným domom v Trnave. Ocitla sa tam po tom, čo jej zhorel dom. Ja som bola na nákupoch, keď som prišla, bola som v šoku. Všade dým, môj muž bol mŕtvy. Hlavu mal úplne ohorenú, hovorí strašný príbeh babička. No a tak ďalej, tak ďalej. No ale čo mňa totálne dorazilo, je toto. To je za prečítanie celé, nemám žalúdok to čítať, ale tu si toto si prečítajte. Nový čas oslovil aj mesto s otázkou, čo bude s babkou. A odpoveď bola, robíme všetko preto, aby sme pani dostali preč odtiaľ. Sociálne pracovničky už boli na mieste niekoľkokrát. A veríme, že sa nám babku podarí dostať zo zimy do tepla, povedal hovorca mesta Pavol Tomášovič. Takže majú alibi. Majú alibi. Aspoň si myslia, že majú alibi. Oni robia všetko preto, aby sme pani dostali preč. Vy vyjebané, skurvené, fašistické svine. A čo tak okamžite ju naložiť a priniesť ju do administratívnej budovy pána župana Vyskupiča? Nech je tam. Určite tam vo vestibule župana pána Vyskupiča alebo v trnavského starostu alebo primátora. Tam by nemusela mrznúť, ako tu v lesíku mrzne. Tam sa aspoň kúri. A tam mohla prečkať, až pokiaľ všetko je vybavené. Títo hajzi robia všetko preto, aby ju dostali odtiaľ preč. Hovno robíte všetko preto. Všetko preto by bolo, keby ste ju priniesli na úrad pána Vyskupiča a tam ju zložili vo vestibule a tam by čakala v teple, ako sa jej vec bude ďalej vybavovať. Ale nie, oni nejú v lese. Je to vyjebané, skurvené, fašistické svine. No, toto bolo 20.11. 20. novembra. 19. novembra, to deň predtým, ďalší zamrznutí ľudia. Tragédia na severe Slovenska. Zo šachty vyťahli dvoch mužov. Jeden mrazivú noc neprežil. Prvé obete zimy na severnom Slovensku v pondelok ráno hasiči vyťahli zo šachty dvoch mužov. Jeden mrazivú noc neprežil. Krása tak ďalej, tak ďalej. No. 15. decembra. Pri Rožňavskom hypermarkete našli muža bez známok života. Rožňava. V hypermarkete v Rožňave v sobotu ráno ležal muž bez známok života. Po 7 hodine k nemu privolali záchranárov. Išlo človeka bez domova, u ktorého privolený lekár musel skonštatovať smrť. Prešove zomrel v mraze bezdomovec 29. novembra. Jeho telo naši kamaráti pri rieke Sečkov, nedaleko Charitného noclahu. Áno, nedaleko Charitného noclahu. A prečo? Totiž na Slovensku je absolútny nedostatok ubytovania pre bezdomovcov. Ľudia tu začínajú mrznúť. To je absolútny nedostatok ubytovania pre bezdomovcov. Kapacity nestačia, no a ľudia tu začínajú mrznúť. No aj tu, 6. decembra, na Bratislave na ulici už túto zimu zomreli dvaja ľudia. Na väčšie mrazy však ešte neprídu. No. Ako zbierať peniaze a tak ďalej. No. Túto zimu už na ulici v dôsledku chladu zomreli dvaja ľudia. A tie najchladnejšie dni ešte prídu. Problém bezdomovectva nie je na ústupe. Práve naopak, hovorí Sergej Kára z občianskeho združenia Vagus.
ktoré pomáha ľuďom bez domova. Len v Bratislave žije na ulici asi 4000 ľudí a ich číslo sa stále zvyšuje. Takže vážení, a toto je každý rok, každú zimu, desiatky a stovky ľudí zomrie, pretože nemajú teplo. A pritom, my tu po celom Slovensku máme vykurované priestory. Kancelária, administratívne budovy županov, kancelária, administratívne budovy mestských úradov, starostovských úradov, primátorských úradov, ministerstie v Bratislave máme, ministerstva máme v Bratislave, budovu Národnej rady, ktorá je vykurovaná. Takže tu nie je príčina, aby jeden jediný človek zamrzol. Prečo tu sa nerobí to, čo Martin Daňo chce urobiť? Viete, čo Martin Daňo urobí, keď sa stane prezidentom? Okamžite sprístupní prezidentský palác, aby zvlášť počas zimných mesiacov bude 24 hodín denne prístupný prezidentský palác, aby sa ľudia, ktorým je zima a ktorí nemajú, pre ktorých už nie je miesto v ubytovniach pre bezdomovcov, aby prišli a strávili noc v prezidentskom paláci. On nebude mať problém. A prečo toto sa nemôže robiť teraz? No prezidentské voľby sú až v marci. No ale prečo pán Kiska toto neurobí, neotvorí, nesprístupní prezidentský palác? Tam môžu byť bezdomovci na chodbách, vo vestibule, ale aj v iných. Na ministerstvách tu máme. Teraz tu máme nového župana. Máme tu pána nového primátora. Aj pán primátor by mohol sprístupniť administratívnu budovu primátorského úradu, tam vo vestibule, na chodbách, tam by mohol bezdomovcov umiestniť a potom postupne riešiť. Na ministerstvách máme vestibuly, chodby, kde sa vykuruje. Tu neexistuje príčina, aby jeden človek zamrzol, ak by tu boli ľudia ako Martin Daňo. S tou ľudskou dispozíciou mysle Martina Daňa. Takže pán Matúš Valo, čo by sa stalo, keby ste sprístupnili administratívnu budovu primátorského úradu pre bezdomovcov? Čo keby sa sprístupnili 24 hodín denne počas zimy bezdomovci, pre ktorú už není miesto, pre ktorú už není ubytovanie v bezdomoveckých zariadeniach, že by mali prístup do vestibulu a na chodby vašej primátorskej administratívnej budovy. Pretože Martin Daňo, keby bol primátor, on by toto urobil. Pán Valo, ukážte sa, že ste ľudská bytosť a urobte to. No, tu sme pred ministerstvom financií Slovenskej republiky. No jasné, že ministerstvo financií Slovenskej republiky nemá dosť peňazí, aby zabezpečil bezpečné a teplé ubytovanie pre všetkých bezdomovcov. V poriadku, za to ich nemôžeme presne stíhať. Ale ministerstvo financií tu má verejne prístupné priestory, v ktorých sa kúri. A je minister tu, minister financií? Dobrý deň, poprosím vás sem. Chcete hovoriť s ministrom? Áno. Môžete si tu zavolať chlapka 2247, to je asistentka pána. Aha. 2247, čo asistentka ministra. Asistentka ministra, že? Dobrý deň, tu je pán Vasky. A je pán minister v dispozícii? Dobre, dokedy budeme mať rokovanie? Alebo s jeho zástupcom? D-
Dobre, a s vami by som mohol nechať odkaz. No, a vy sa ako voláte? Počkajte, Kádrová. Cádrová. A prvé meno? Dobre, tu je pán Vasky. Ja tu práve... Toto mu dajte ministrovi odkaz. Bol tu pán Vasky a pod judikátmi a judikatúrov Konvencie o genocíde, ja prikazujem ministrovi, nech tu sprístupní tieto verejné dostupné priestory nám tutok aj chodby pre bezdomovcov. Totiž to ľudia tu mrznú, teraz v Bratislave už dvaja zomreli na podchladenie, tak aby sa tu zabránilo ďalším úmrtiam, nech sprístupní tieto priestory ministerstva, aj chodby podľa toho, koľko bude treba miesta pre týchto bezdomovcov. Takže, dobre, môžete to zapísať. Rudolf Vasky pod judikatúrou konvencie o genocíde. Mu to prikazuje. No, takže, takto. Takže, vy ste tu ako služba ministerstvo o finančná správa. Takže, tu bude treba sprístupniť tieto priestory pre bezdomovcov, lebo teraz zomierajú, mrznú. Takže tuto majú, kde je dosť miesta, kde sa môžu zohrievať, v prípade však tu sú chodby, tam je chodba, takže bezdomovci majú miesto, kde sa zohriať, aby nezamrzli. Takže uvidíme, či to spravia, nespravia. Dobre, judikatúra konvencie o genocíde povoluje popravy za takéto, ak... Proste to odmietujú, pretože sa stanú súčasť genocídy slovenského národa. Takže tak. Povedzte tak, že tak. Povedzte tak, že tak. Daj, to je vaše prvá. Ďakujem. No. Tu sme na... Tu ideme na ministerstvo zahraničných vecí. Krásna budova. Vykurovaná. No a... Ideme sa pozrieť. Oho. Krásne niečo. Krása. Teplúčko, to sa vám pekne kúri sa tu vám. Výborne, toto je krása. A tu je radiátor krásny, no prosím. Krásny radiátor. O, toto bude teplúčko tu. No dobre, aj tu sú... Priestor verejný. Dobre. Prosím, pán minister je u seba? Pán minister je u seba? Prosím? Môžete mi, alebo vy, môžete mi povedať? Ja neviem, tam som prišla. Ja? Dobre, má tam klapku, alebo nejakú má klapku? Môžete mi povedať? Takže... Je tu hovorca, ktorý mi môže niečo povedať? Ja bohužiaľ nie som hovorca. Tak dobre, tak ja by som chcel vedieť, či je tu pán minister, alebo zástupca, alebo niekto. Haló? Haló? Prosím. Je tu pán minister, alebo je zástupca? Už nie. Je tam na sekretariáte niekto? Neviem vám povedať. Neviete povedať? A kto by vedel povedať? Kto by vedel povedať? Haló? Neviem vám povedať. Kto by vedel? Ja iba zastupujem. Dobre. Kedy príde človek, ktorý vie niečo? Dobre, vy ste z ministerstva odtiaľtok? Áno, som. Táto slečna nič nevie, kolegynka nič nevie. Ona je teraz náhodou chvíľu. No, tak vy, prečo to nás natáčate? Pretože toto robím záznam, zaprotokolujem. Áno. O čo tu ide? Tu zomierajú bezdomovci. Už v Bratislave zomreli dvaja na podchladenie. Áno. No ja chcem od pána ministra, keďže tu sú vykurované priestory pekné, tam je radiátor krásny, tu teplúčky, ak neby. Tak nemrzete, ak bezdomovci. Ale tak tí bezdomovci viete, no. No tak mrznú a zomierajú po celom Slovensku. No a pán... No ja
som bezdomovec, no, vyriešila som si to sama. No, dobre, ale niektorí si to nemôžu vyriešiť. Tak, taká pekná kočka. Vy, keď budete bezdomovci, dajte mi vedieť. Máte u mňa strechu nad hlavou, peknú, teplú kúpeľ vám prichystám. Takže vy nikdy nebudete bezdomovkyňa. No, ale tu sú bezdomovci, ktorí... Ale my to nevyriešime. Vyriešime to tak, no ja zase, že nie. Sprístupniť tieto priestory bezdomovcom 24 hodín denne, pokiaľ je mráz vonku. Toto chcem od pána ministra. To asi nepôjde, ale tak to je na pána ministra. No tak práve preto, ja viem, že vy tu no, nemáte. No pán minister to asi nie je, ja neviem, myslím, dobre. Si, že odišiel. Môžete mu to odkázať, alebo môžete mu dať odkaz? To je nejakú žiadosť, keď dáte bezpodateľnú. Treba to, dať oficiálne žiadosť, takto my nemôžeme odkazať. Títo ľudia zomierajú. Nemôžem zastaviť pána ministra a dávať mu takéto odkazy, to všetko musí ísť oficiálne. Dobre. Ja som tu obyčajný informátor. Dobre, tak vy si informátor. Je tu... Zo sekretariátu. Dajte mi kontakt na sekretariát, za tam zavolám a poviem to. Dajte klapku na sekretariát, nech vás tu neobťažujem, keď neviete. Tak... Skúste 3001. 3001, dobre. 3001. Ja mám vás zastaviť? 3001. Obsadené. Kde je tá pani? Ja odišla. Máte tam nejaké iné klapky, lebo to je obsadené? Ja sa neviem, musíte počkať, kým dotelefonuje. Ja, je tam niekto telefonuje? Takže takto, pán minister sa stará o utečencov a teraz ja chcem, aby sa pán minister staral aj o našich bezdomovcov, ktorí zomierajú. Dobrý nápad, nie? Určite. No? Takže vidíte, takže 24 hodín denne niektoré sprístupne a nech sa chudia si prídu zohrievať, nie? Nech nezomierajú. V Bratislave dvaja zomreli, teraz v Žiline dvaja zomreli, v Prešove 37-ročný zomrel na podkladenie. Proste ľudia tu skapínajú a on sa tam zaujíma o utečencov. Teraz sa začneme zaujímať o slovenských bezdomovcov. Dobrý nápad, že? No vidíte, tak vidíte? Toto je človek, ktorý je ozajstný človek. To nie je fašická svinia, lebo keby bol fašická svinia, by povedal, ja sa nestaram o bezdomovcov, ale vidíte? Toto je ľudská bytosť. Ďakujem. Toto sa cení, lebo nie všetci sú ľudské bytosti ako vy. Tu v tomto štáte a v tejto vláde, to sú proste fašické bešty. Oni sa nestarajú, keď ľudia skápi. No nech skápu, ich to nezaujíma. Ale tento človek je ľudská bytosť. Ďakujem za vašu ľudskosť. Ďakujem. No, takže, no. Dobre, tá klapka je obsadená. Má tam ešte... Tak vidíte, má toho veľa, pán minister, teraz. Ja? Dobre, skúsim. 3001. A už to zvoní. Dobre, je tu pán Vasky. Je pán minister, má čas? No, či nie je za ne prázdne, či by si 5 minút mohol pre mňa spraviť čas. Vasky, V-A-S-K-4-T-I. Áno. On mňa pozná. Ja som tam bol, tuto keď bol deň otvorený dverí. Vasky. Toto je pán minister Lajčák alebo Lajčák? Lajčák. Lajčák. Áno. A ja som Rudolf Vasky. Dobre, tu je pán Vasky. S kým rozprávam? Prosím? Daniel, dobre, pán Daniel, tu je pán Vasky. Mal by pán minister čas na 5 minút na mňa? A kedy bude mať čas? Ja posielam to. Dobre, môžete mu odkázať jeden odkaz. Ja som tu dole vo vestibule, že ja ho žiadam pod judikatúrou v komisii o genocíde, aby sprístupnil priestory ministerstva, aspoň tieto verejné dostupné priestory, 24 hodín denne pre bezdomovcov, ktorí mrznú.
Už sme tu mali úmrtie v Bratislave, dvaja bezdomovci, v Žiline zomreli na podkladine dvaja bezdomovci, v Prešove jeden bezdomovec, 37 ročných zomrel, proste zmrzli a tak ďalej, však tu už ľudia padajú jak muchy, keď je takýto mráz. Takže aby sprístupnil tieto verejné prístupné priestory pre bezdomovcov. Môžete mu to odkázať? Dobre, tak a povedzte mu, že to je pod judikátmi a jurisdikciou konvencie o genocíde. Toto není pod slovenskými zákonmi. Takže ja ho vyzývam pod touto jurisdikciou a keď tu ľudia budú zomierať ďalej, keď on to nesprístupní, tak sa vystavuje nebezpečenstvu trestného stíhania a judikatúra konvencie o genocíde povoluje aj trest smrti. Takže to je veľmi... Bude to v jeho prospech, ak sprístupní tieto priestory bezdomovstva. No. Dobre, ďakujem. No. Takže som zvedavý, či pán minister sprístupní tieto krásne vykurované priestory pre bezdomovcov. No, prosím, to bude to, keď prídu bezdomovci z mrazu, tento krásny radiátor, tuto ich bude hriať, tu sa zohrejú, toto bude radosť. Takže bezdomovci by mali prestať umierať. Takže ak pán minister, ja som tam nehal odkaz, ak pán minister sprístupní tieto priestory bezdomovcov, tak tu zabraniť ďalším úmrtiam. Takže to bude veľmi pekné od pána ministra. Ale nesprístupní. Viete, čo to znamená? To jasne znamená, že pán minister sere na tento slovenský národ a proste je praktika fašizmu, fašistskej praxe. Teda nie je praktika ideológie. On sa nikdy nehlásil k ideológii, ani sa nehlásil nejakým symbolom, ale k praxi. A pán Jan Chudík, ja som povedal, fašizmus je ideológia, ale aj fašistická prax. Takže tak. Amen. Dobre. Dovidenia. A povedzím, že nech vás zaškolia, aby ste vedeli, čo robíte. Ja tu je bohužiaľ iba zástupujem, lebo ja som z iného oddelenia. To ako ste si vybavili po známosiach? Nie. Nie? A dobre vás platia? Bohužiaľ nemám to šťastie, že mám známosti. No ale dobre vás platia. Už uživíte sa, nie? Tak bývam u rodičov. Ja aj u rodičov bývať, no tak máte šťastie. No. Dobre, ďaká. Dobre, ďakujeme. No, ja tu idem na úrad vlády sa pánom Pellegrinim a poprosiť, aby sprístupnil verejné priestory pre bezdomovcov, ale tu je reťaz, takže neviem. Teď sa dá ísť. Dobre. Na úrad vlády? Kde ste? Neviem. Prosím, na úrad... Nepoznáte, kde ste? Ja neviem, že tu úrad vlády je tam, nie? No. No tak tam chcem ísť. Dobre, vy ste novinár. Vásky. Vy ste? Rudolf Vásky, aj novinár, aj... To som pýtal, dobre, no. Preukážte sa. Takže, ideme pozrieť sa pánom Pellegrinim. Jak je tu teplúčko. Pekný teplúčko. Dobre. Je tam, je pán Pellegrin ešte tu? Nie sme informálne, ale tam je tu pán Pellegrin. Toto priestor je zakázané smývať. Môže vám pocitovať zo smetice ulice v radu vlády. 2, 4, 9,
No, tak si mohli povedať, tak už oni zdrhli, keď si preč. Dobre, ďakujem. Dovidenia. No, takže na úrade vlády sa skracoval. No ale dobre, však možno teraz môžem aj pánovi Pellegrinovi dať odkaz, prečo som tu bol. Ja som tu bol za účelom ho požiadať pod judikatúrou konvenciu o genocíde, aby sprístupnil verejné prístupné priestory 24 hodín denne počas mrazu pre bezdomovcov. No, toto som chcel povedať, takže pán Pellegrin, ak toto vidíte, toto bola príčina, prečo som sem prišiel. No, takže tak. A teraz ideme nakoniec za pánom Valom mu ho požiadať, alebo mu prikázať pod judikatúrou konvenciu o genocíde, aby sprístupnil verejne prístupné priestory pre bezdomovcov 24 hodín denne počas trvajúcich mrazov. Proste, aby sme zabránili zamrzniť bezdomovcov. No ja, teplúčko je tu. Jak je tu? Teplúčko je tu, že? No, veľké teplúčko. Tuto nezamrzne nikto. Ops. Dobrý. Prosím vás, pán Valo je tu? No. Pán Valo? Pán primátor? Proti v paláci. On pri paláci? On tu nemá kancelárie? A tuto kto má kancelárie? Tu. Riaditeľ magistrát. Prosím? To je tá výkonná časť. Áno. Magistrátu a tam je... Aha, dobre. Dobre, takže tuto sa kúri stále, že? Tuto máte teplúčko, že? No, dobre. Lebo chcem, aby tu sprístupnil pán Valo ľuďom, ktorí je zima, keď mrznú. Viete, už sú dvaja bezdomovci zamrzli v Bratislave, aby sprístupnil tieto priestory pre bezdomovcov. Takže potom budete tu mať spoločnosť. Sa prídu zohrievať. Tu je krásny radiátor. No, dobre. Dobre. No, sa tu kúri. No, toto. Jaj, toto bude teplúčko. Tu bude teplúčko pre bezdomovcov. Tu sa tak zohrejú pekne, že až ani jeden bezdomovec nezamrzne. A vy ste od pána Vala? Ó, dobrý, pane, vy ste prihľadali, práve idem za vami. Za mnou, my máme teraz poradu. Len narýchlo. Ja som tu prišiel za pánom Valom, aby sprístupil tieto priestory pre bezdomovcov, lebo už v Bratislave zamrzli dvaja. Starajú sa o bezdomovcov pani námestnička Štafelová práve rieši nejaké veci. Kde? Takže... No ale nech zatiaľ nevyrieši, že nech prístupňa priestory. Niečo sa tu rieši, ale tu treba okamžite pristúpiť dneskaj. No, niečo sa rieši. No, tak dobre, niečo sa rieši. Nevyrieši sa, tak budú zomierať ďalej. No, tak uvidíme. No. Niečo sa rieši. Tu sa okamžite môže smrť. Ich už nikoho tu smrť nemusí vziať, keď tu otvoria a sprístupia tieto priestory. No, rieši. Tak to je vedo, že tu je... Tu je taká obrovské kaňky nedostatok ubytovania pre bezdomovcov, že to sa nedá vyriešiť za jeden deň, ale zabránenú smrti bezdomovcov sa dá okamžite vyriešiť. A to tak, že sprístupnia tieto priestory. Ja nehovorím, aby sprístupnili tento primáciálny palác bezdomovcom, ale tuto, naproti, tam je teplúčko. Tam to môže sprístupniť. No, ideme pozrieť za pánom Valom. Dobrý, pán Valo je už tu? Pán Valo? Kaponka. Ó, tu je pán Valo, dobre. 5 minút, môžete. Veľmi rád, ale idem rozdávať. 5 minút, pán Valo. To potom? Môže počkať, dobre, počkám. Dobre, tak počkáme na pána Vala. Ide ceny rozdávať, no. Takže, no to je krásne. A to aké ceny teraz rozdáva pán Chlo? To je vlastne finančná. Finančná? Ale nie, to je ohodnotenie športovcov za dosiahnuté výsledky. O, to je krásne. A vy ste tam není športovec? My tam nie sme, my to budeme ako štafáž. Ale vy ste bývalý športovec, nie? Áno. Ja vás, neviem, pár mi je znám, ale meno si nepamätám. Kukumber je moje meno.
Hádzanú som hrával. No, tak neviem, to sú toľko rokov, že ja si to neviem. No, dobre, tak toto je pán. A ako ešte raz? Kukumber. A hral si hádzanú za čo? Za Československo? Červenú hviezdu Bratislava. No, krásne. To bolo veľmi, veľmi, veľmi dávno. Áno, áno, však, ale tak to v mojom čase. Vy si pamätník. Ja mám 67 rokov, neviem, koľko vy máte rokov? Ja mám 65, takže... No, tak vy ste mladý fakt, vás ešte by som mohol pred cigarky poslať. Mal by som vám vykať. No, aj, dám sa vrátku, no. Áno, dobre, výborné, fajn, super. No, ideme pozrieť, tu bude pán Valo, má čas na nás. Že vraj športovci. Opäť tu. No, môžu je mladý, tak vlastne čas. Môžli ste z ľavšieho stropčeka? Ja pána Vala čakám. A pán Valo príde o chvíľku do zrkadlovej sály. Dobre, ale ja predtým, jak príde, ja sem pár slov chcem s ním prehodiť. Pár slov. Len mimo, potom hneď je začiatok, čiže áno, priestor bude po skončení. Pár slov a utekám. Ja som ohľadom bezdomovcov, lebo tuto zomierajú ľudia a mrznú tu. Ale nie. Len to není príležitosť teraz, keď viete, no, ale... my musíme začať zodovzáť. Dobre, však len pár slov. Nech sa páči, dievčatá, rovno idem do zrkadlovej sály. A toto sú športovkyne, alebo čo je to? Áno. Športovkyne? Vy si všetci športovkyne? A čo športujete? Futbal. To sú futbalistky. Toto sú futbalistky, toto je krásne niečo. Poďte, prosím, pozrieť, dobre? Do sály. No. Môžem dať odkaz pre pána Vala a takto si nebudem vôbec debatovať. Môžem? Viete čo, ja nie som hovorkyňa. To nie je hovorkyňa. Vy s ním komunikujete? V pracovných otázkach, no, týkajúce sa našej agendy, ale to nie v otázke bezdomovectva. Nie bez... Tu ide o to, aby otvoril, sprístupnil 24 hodín denne, sprístupnil tam na druhej strane ten primátorský úrad, verejne prístupné priestory, aby na 24 hodín denne sprístupnil pre bezdomovcov počas mrazov a aby nezamrzali. Toto musím odkázať. Pozrite, krásne niečo. Pozrať. Idem za Borišičkom, Kolárčičkom. Borišičko, Kolárčičko, to je jediná naša nádej. To je jediná naša nádej. Boris Kolár. No, jak som hovoril, tu jediná nádej dostať tieto národ z biedy je Borišičko. A tuto ideme. Tak ja som išiel za Valom, ale bol som aj na ministerstve za týmto, jak sa volá ten minister, Lajčiakom, on tam nebol, ale som nechal odkaz. Aj na ministerstve financí som nechal odkaz. Som išiel aj na úrad vlády, ale tam už zdrhli všetci. No o čo ide?
Valo by som teraz chcel navrhnúť, aj som tam dal odkaz, aby okamžite otvoril, sprístupnil tie verejné prístupné priestory, jak má tu administratívna budova, čo je administratívna budova primátora. Aby verejne proste prístupnil 24 hodín denne pre bezdomovcov, aby sa mohli zohriať. Lebo teraz, včera zase jedného bezdomovca našli zmrznutého a proste pádajú jak muchy po biolite. No a takže, či by ste vy nemohli navrhnúť zákon, že všetky tieto štátne ako primátorské úrady, tieto potom, aké sú tie županské úrady, ministerstva, všetky tieto štátne budovy, kde sa kúri, aby boli sprístupne počas mrazov pre bezdomovcov. Mohli by ste také niečo navrhnúť? No, to by bolo riešenie. Lebo to by okamžite prestali umierať. A potom, lebo tuto tam mi hovorila tá Kratofilo, my to riešime. Áno, to sa 30 rokov rieši. A ľudia umierajú. 30 rokov ľudia umierajú. Takže takto by to okamžite by mali kde sa zohriať a medzi tým si môžu riešiť. Keď môžu aj 20 rokov riešiť, ale ľudia nebudú umierať. Takéto by ste mohli navrhnúť takýto nejaký zákon? Áno, to nie je zlý nápad. Myslím si, a prípade aj otvoriť, sprístupniť Národnú radu, ten vestibul. Tam nechodia bezdomovci. Nech tí poslanci vidia, čo tu máme. No. Boris Kolár išiel do politik práve, pretože si uvedomil, že toľko biedy je tu, mizérie, hladu, beznej zúfalstva. On si uvedomil, že aj keby všetko rozdal, on by všetkým nepomohol. A jediný spôsob, ako pomôcť všetkým, je ísť do politiky. No, Boris Kolár išiel do politiky. Títo ľudia nešli do politiky, preto tí, aby mali funkcie, nie aby vytrli ľudí z biedy, z mizérii, hladu, beznaj, zúfalstva, ale aby mali funkcie, aby tam bol pán župan a tam je pán primátor a takto. No, takto bullshit. I'm sick. Oh, can't take this shit no more.